v centre. Ja by som vám dal sem. A tam bude už matke vadiť. Skôr bude vadiť henty, ale... Ale oni iba raz prídu. No, však ako. Ja by som dal takto, že tuto končí. Marek je ďalej. Bližšie k plátnu. Kde je krížik? Ako? Mestia. A oni nemôžu hrať medzi týmito dvomi, musia hrať túto asi. Kvôli svetlám. Svetlám. Ako sú tie tyčky, tam je stred, kde môžu byť a môžu ísť trošku dopredu a trošku dozadu. A čo, podľa mňa je naladený. Ale to je podľa mňa. To je čo